Vážení priatelia a fanúšikova diskusného klubu a Startidapu vitajte pri dnešnej relácii. Moje meno je Šimon Žďarský a ja som jedným zo zakladateľov diskusného klubu. Diskusný klub a Started up sa spojili, aby mohli spoločenské diskusie prinášať väčšiemu okruhu publika a my sme radi, že Started up takéto diskusie podporuje. Dnes sa budeme rozprávať s Ondrejom Janičkom. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Pán Janiček, vaše meno v posledných dňoch rezonuje, pretože sa rozhoduje teraz o tom, že či aktéry kauzy Fatima, ktorí vás podľa obžaloby mali pripraviť o nehnuteľnosť centra Trenčína, budú vzatí do väzby. Ako to beriete? Tak predovšetkým to je pre mňa nová skutočnosť, že orgány činné v trestnom konaní po toľkých rokoch začali konať. Je to pravdepodobne aj na základe toho, že je tu nová vládna garnitúra, ktorá si dala v predvolenom slube, že bude bojovať proti korupcii, proti kriminalite a hlavne teda, že sa pozrú na prsty aj politikom, ale aj sudcom, prokurátorom, ale aj advokátom, ktorí takisto vo veľkej miere páchajú trestné činy. Vy sa súdite už takmer 20 rokov. Deje sa to na základe trestného oznámenia, ktoré ste podali vy? Toto asi pravdepodobne nie. Ale, Mali ste o tom vedomosť? Nemal som o tom vedomosť, ale e, toto ani by som nepovedal, že to je e, ohľadom e, kauzy Fatimy, preto lebo, e, a že sa ja súdím, ale ja som trestne stíhaný za to, že som poukázal, akým spôsobom mi bola, na, teda násilným, e, násilným spôsobom prevzatá fatima. A toto je jedna vec. A druhá vec je to, čo sa teraz udialo behom týchto dvoch dní. Poďte našim divakom trošku priblížiť, ako sa celá táto kauza začala. Ako ste napríklad vy prišli do kontaktu s mafiánskym bosom Petrom Čongrádym? Tak boli to, boli to predovšetkým 90. roky, kedy sme museli platiť výpálne a ja som v dražbe kúpil starú schátralú nehnuteľnosť z 13. storočia v centre Tránčina Fatima. Uh, kde ste na ňu zobrali peniaze? E, peniaze som jednak som robil e, v zahraničí, robil som námorníka na zaoceánskej lode a takisto som bol úspešný podnikateľ. Začal som s, e, po revolúcii s číslom 1, s živnosťou číslo 1 a takým spôsobom, že som e, podnikal od prvého počiatku, ako sa zmenil systém po revolúcii. Ja mám 55 rokov, to znamená, že e, som si nadobudol finančné prostriedky postivou prácou a tým, že sa mi veľmi darilo. Zamestnával som v čase, keď, keď som bol obvinený za niečo, čo som nespáchal, som zamestnával 120 ľudí. Ako ste tam prišli do kontaktu s Petrom Čongrády? Petr Čongrády, takisto ako mnoho iných, kooperovali na vypálnictve a na tom, že zarábali zarábali tak, že podnikatelia, ktorým sa darilo, museli platiť výpálne. Čiže každý týždeň sme museli odozdávať balík peňazí, to bolo v 50 tisíc slovenských korún, ktoré som musel odozdávať. A toto išlo sku určitým skupinám, to boli Chromiakovci, Ošo, ale všetko to patrilo pod takú skupinu, potom teda Chromiakovci nie, patrilo pod skupinu Čongyho, Sikorovcov. A Čongy s vzhľadom na to, že žil v detskom mestečku, mal osobný záujem byť v trenčine. Ja som to nevedel, ja som ho dovtedy nepoznal. Ja som vždy odozdával peniaze a to bolo všetko. Až keď vtedy prišiel jeho brat Lubovčon Čongrády s, s ďalšími, tak vtedy si odozdával im peniaze a to sa stalo, že som bol um, obvinený a vzatý do väzby na základe rozhodnutia. Roberta Jankovského, súca pre prípravné konanie, ktorý mal takisto v tom prste, o, o, ktorom uvádzam, že sa podielal na tom trestnom čine, spáchanom na mojej osobe spolu s pani Jankovskou. Ja ich nazývam Jankovskej gang. On bol v akom vzťahu s pani Jankovskou? On bol švagor, švagor a takisto žil v detskom mestečku v, spolu s kedysi s bratmi Čongradiovými takisto lebo Jankovskí rodičia e, žili a boli to vychovávateľia a náhradní rodičia, e, ktorí e, boli v detskom mestečku v Zlatovciach. Vy ste teda boli odsudení? Ja som bol potom, za aký skutok? Ja som bol následne e, e, teda vo väzbe 20 mesiacov s tým, že hrozilo e, mi 5 až 12 rokov za to, že som mal niekoho vydierať. Ten niekto bol Tibor Jurisa, ktorý už v roku 2000 prehlásil, že to policia narafičila a že ho donútili krivo popodpisovať doklady, že bol ovplyvnený políciou, aby ma krivo obvinil. Následne, potom ako bol sudca pre prípravné konanie, nastúpila doktorka Jankovská, teda sudkynia Monika Jankovská, ktorá rozhodovala, a teda ona uznala, že teraz sa nestal taký trestný čin, že by bol v trestnej sádzbe 5 až 12, ale teda iba od 0 do 2 rokov a ja som dostal 15 mesiacov, aj napriek tomu, že ma nehala 20 mesiacov. Čo bolo podstatné, bolo, že za týchto 20 mesiacov chceli moju manželku pripraviť o nehnuteľnosť. Tam figurujú zvučné mená, ako bol Štefan Ák, ktorý je v Kočnárových, teda mafiánskych zoznamoch, Čongrady a všetci títo, moja žena bola takisto zavlečená, do Bratislavy. Čiže dovtedy vy ste si bežne podnikateli, zrazu ste sa ocitli ano, vo väzbe ano, a v ano. čase vašej neprítomnosti tak. aby ste mali aký typ Museli, väzby? Uh, Kolúznu. Tu najprísnejšie. Čiže vy ste nemohli nič. nejako extenzívne komunikovať? nič, nič vôbec nič. Čiže nebolo to, že by váš syn vás naštívil uh, ani, ani náhodou, celý 40 20 krát za 3 mesiace? Tak to vôbec neabsolútne. Navyše bol uh, malý, ani som nechcel a navyše uh, uh, to vôbec absolútne. Ja som mal prísny, režim. Mali ste informácie o tom, čo sa deje tu v Trenčine, zatiaľ, čo ste vy ste boli, tuším, v Leopoldove? Nie, nie, v Žiline, nie, nie. Nema, nemal som, nemal som. Mal som o, skoro o mesiac, e, nedostával som dopisy, nedostával som absolútne komunikáciu, vtedy to bolo veľmi ťažké. E, iba z novín som čítal, vlastne, čo sa dialo, hej, ale ja som nevedel v podstate. E, mňa zobrali na základe sfalšovaných úradných záznamov, že som bol na úteku, čiže toto bolo celé zinscenované, že by nikto neuveril, že také niečo sa môže stať. Polícia, ktorá jednoducho fungovala. Bolo to na nejaký príkaz. Zobrali od Očom Gádeo peniaze aj policajti a jasne sa vyjadrili niektorí policajti, že v tom čase v podnikateľov takto chceli pripraviť o majetok. Môžeme rozprávať, že v radovej hodnote, keď sa reštaurácia alebo komplex Fatima zhodnotil, mal hodnotu skoro 60 miliónov korún. Ja som ho vydražil, je pravda, vydražil na, v dražbe od exekutorského úradu, lebo často dostávam otázky, odkiaľ ste zobrali peniaze. Ja som ho vydražil ako môj, normálne na dražbe v, za 8,9 milióna korún. Ja to poviem v slovenských korunách. Následne sme museli z, zrekonštruovať celú Fatimu a teda na tej hodnote stúpol. Super, Fatima. Tá osoba alebo tá sudkynia, ktorá vás vtedy poslala do väzby, bola práve... Už dobre známa Monika Jankovská? Nezobrala ma do väzby. Ona už rozhodovala, do väzby nás zobral sudca Jankovský. Ale ona zobrala štafetu a ona rozhodovala už v, v, tom hlavnom konaní, kedy bolo verejné pojednávanie, avšak zamedzili korunnému svetkovi tomu, ktorý povedal, prehlásil v prípravnom konaní, že bol opnený policiou, tak tomuto Jankovská zabránila, aby sa dostavil na pojednávanie, ktorých bolo 10. Čiže ona zabránila aby povedal na, to, na, tom, na, na tých hlavných pojednávaniach, že Janiček je nevinný. Kto bol ten? Svet? A to bol Tibor Jurisa, ktorý bojoval, potom musel újsť na základe toho, že telefonicky sa spojil písomne s, s doktorkou Jankovskou. Ona odmietla a priori, aby sa dostavil na súd. Aj keď robila akože kvázi úkony, že niečo napísala, ale nezabezpečila na, na hlavné pojednávanie. A tým ma dala de facto do rúk, dala mi akože ten najmenší trest, ale ona ma dala do rúk mafii. Potom, ako ma hneď prepustila na slobodu, ma uniesli a to bolo práve svad Moniky Jankovskej, Peter Vasko, ktorý od počiatku participoval na tomto zločine, páchanom na mne. A vtedy to už bol aj Michal Vida. To bol korunný svedok, ktorý celé, celé roky bol ticho, ale potom nakoniec, on bol aj spoločník s pánom Vaskom a potom nakoniec to pre, premočil, ma oslovil a spolupracoval s policiou, so súdmi. A niekoľkokrát bol aj na prokuratúre, na krajskej prokuratúre, kde bola vtedy pani Viera Kovačiková, súčasná námestnička generálnej prokuratúry a zároveň zastupujúca generálneho prokurátora a vedela o, týchto, o, týchto, o tejto trestnej činnosti, páchané na mne a mojej rodine, nerobila nič. Všetko upratovali pod kobár. Boli tam už v tej dobe viacerí sudcovia v tomto napojení. Bol to sudca Krajského súdu, Jozef Janík, ktorý rozhodoval, rozhodoval o, ako druhostupňový súd o tom, či teda som spáchal nejaký trestný čin alebo nie. Ani ten nezabezpečil toho korunného svetka. On participoval opäť na tom. Tam som bol e, takisto m, obvinený, dokonca aj odsudený za ohovaranie e, samotného Janíka. Ale Janík takisto, súdca Janik Krajského súdu, mal v tom prsty. A to tak, že nezabezpečil korunného svetka, a odsúdil ma. I napriek tomu, to sú tie spomínané videomateriály, keď mi hrozila, fyzická likvidácia v roku 2006 a spolupracoval som s policiou, kde boli zabezpečené dôkazy a vizuálne materiály, že bol spáchaný zločin práve konkrétnymi sudcami. Jankovským, Janíkom, Janíkom, Jankovskou. Avšak policia nekonala. Tá začala konať až v roku 2010, e, 10, to bol kedysi úbok potom, potom Naka, e, a vtedy začalo, začalo trestné stíhanie Petra Vaska e, o tom, akým spôsobom, teda násilným spôsobom, keď mi prevzal nehnuteľnosť, časť nehnuteľnosti Fatimi. Prevzal teda časť a tu doteraz vy nemáte? Nie. Uh, Jednoznačne uh, mám nehnuteľnosť, ktorá mi bola násilným spôsobom, so zbraňou v ruke, uh, samotným Petrom Vaskom, ma uniesol aj môjho spoločníka do Bratislavy priamo pred bossa Petra Čongradeho. Avšak doteraz, aj keď orgány činné trestnom konaní, súdy majú čiže vedomosť. To, čiže vy ste to pod nátlakom prepísali? Prepísal, ne? musel som. Buď, buď teda život si zachránim, alebo teda, teda odovzdám. Čiže pre mňa bol život podstatný. Mne, uh, moje A det... prečo si nezobrali celú Fatimu? Prečo len jej časť? No preto, lebo E, to mali pekne vopred naplánované. T lebo Jankovská zobrala 3 milióny. Podľa toho, akým spôsobom Čongrady mi povedal Jankovská 3 milióny. Tam boli viacerí svetko. A dokonca aj Rudolf Zubek, ktorou si použila Jankovská vo svoj prospech, na súde uviedol, že áno, mal vedomosť o tom, že Jankovské išlo 3 milióny korún. Za, za každého po milióne korún. Keďže nikto nemal, iba my sme mali tak mi zobrali a ja som nemal. Buď zaplatíš peniaze, ja som nemal, to vedeli o tom, lebo nás pripravili o peniaze, alebo dáš nehnuteľnosť. Dal som nehnuteľnosť. A v zápäti mi zablokovali, to je vydieracký spôsob, e, typický pre mafiu, ale dokonca, tuto sú aj sudcovia. Paradox je, že aj v dnešnej dobe, že, e, že 17 rokov mal pomaly e, moju, moje ďalšie dve nehnuteľnosti zablokované v prospech Petra Vázka, svata Moniky Jankovskej. Až súdy na základe na základe všetkých dôkazov my v roku 2017 odblokovali majetok, čo sa však stalo. Pani Jankovská, a to už sa dostávame k tomu, aj v tej, v tej treme, kde spomínala s Kočnerom, že sa budú fotiť aj so Zúbekom, ktorý bol Ona no tam písala, vrak. že... Alebo Kočner to hovoril, že, že, budú, že, že, keď tu, že do dvoch rokov bude moja ano. a že oslávime to na Presne to majú dobre vyšpecifikované. Tá dielba práce tam bola tak silná, že jednoducho najprv to mal Vasko, Keďže to súdy zrušili, lebo pod ťarchou dôkazov, tak Monika Jankovská v civilnom konaní ma zažalovala za 200 tisíc, že som jej urobil újmu, ujmu, že som jej poškodil dobré meno a tým požiadala súd, aby mi zablokovali opäť majetok a to je v čase v roku 2018, keď podala žalobu civilnú na mňa vo vzťahu, že som ju ohovoril a chcela 200 tisíc odo mňa. A keďže som, keď, keďže vedela... Čiže inými slovami, stále chceli áno, tú nehnuteľnosť. Áno, Tá delba práce tam bola tak silná... Že tých 20 rokov stále sa o tú nehnuteľnosť tak, pokúšali. Tak, stále sa pokúšali a dokonca už potom v tej najväčšej sláve Monika Jankovská zabudla a jednoducho demonstrovala tú silu, že chcela mi ju ona zablokovať, keď svatovi ju odblokovali teda mne, aby svadu nemal, svad Peter Vasko, ale si ju chcela zablokovať, zablokovať samotná Jankovská a preto písala Kočnerovi, že do dvoch rokov bude mať, lebo vedela, že nezaplatím, čiže mi siahne. A exekúciou potom, keby, keby bol systém taký, že, je tu smer a že by sa e, tieto, tieto, a musím pripomenúť aj to, že e, vďaka, teda bohužiaľ, e, vražde nevinných mladých ľudí sa toto odhalilo všetko, že toto sú memento, ktorí otvorili cestu ich e, tá vražda, ktorá má súvisť so všetkým, lebo oni otvorili tú pandorínu skrinku, skrinku na Slovensku, lebo tá korupcia tu buňala cez súdy. A toto práve sa otvorilo tým, že jednoducho Jankovská stratila moc. A to bolo v roku 2018, ale do, do jej slávy, jednoducho písala s Kočnerom a písala, že jej bude Fatima do dvoch rokov a urobia si tu selfiečko. A že bude pozvať na, na, otvorenie, kedy bude o, otvárať fatima. Vy ste vedeli, že existuje nejaké prepojenie medzi Monikou Jankovskou a Marianom Kočnerom? Alebo tušili ste? No, dostal som správy, vedel som, že e, Monika Jankovská participovala na tomto zločine, ale spolu e, spolu, ako by som to povedal, spolu obchodovala alebo sa našťovala s Böderom, s Bederom, ktorý bol priamo napojený na, na, na Kočnera. Nevedel som, že až tak uh, uh, s Kočnerom. V, v, tej, dobe som to nevedel. Nie. Skúš. Čím si vysvetľujete, že po tých takmer 20 rokoch, uh, ktoré, kedy chodíte vlastne po súdoch a kedy sa s vami táto kauza vlečie, uh, sa teraz rozhoduje o tom, že priamo tí aktéry, ktorí toto spustili, ktorí boli na začiatku, by mohli skončiť vo väzbe a konečne by mohli byť uh, trestne stíhaní. Prečo? Prečo teraz? Um, tam je viacero aspektov. Jeden je ten, že zločinci tohto charakteru sa cítili silní. Oni demonstrovali tú silu, ale robili chyby. Oni urobili za, za tie roky, keď si poskladáme všetky tie... tie uh, ČVS, teda tie, tie čísla, tých spisov jednotlivých, ktorý, ktorými sa ona, Jankovská, priznavala, že treba má šikanovať prostredníctvom a kriminalizovať prostredníctvom polície, tak poutvorali veľa spisov. A všade robili chyby. Ona takisto aj vo svojich výpovediach, keď si, keď si vyhodnotíme jej výpovedia, aké podávala, tak tie sú tak, keď ich spojíte, tak poviete, že to je podvodnička prvej triedy, klamárka a ona nevie, čo povie prvýkrát. Čiže oni sa priznali de facto v tých spisoch, ktoré voči mne boli, boli vedené, tak Jednoducho sa prevalilo všetko to, že som mal pravdu. Okrem iných dôkazov, ktoré, sú, ktoré boli hmatateľné už v tých rokoch 2006, odtedy, odtedy. Ale teraz jednoducho sa pospájali tí, a tí svetkovia jednoducho sa postavili na stranu zákona. Oni vtedy takisto, môžeme vyhodnotiť dôkaz Michala Vidu, ktorý, ktorý vypovedal niekoľkokrát na prokuratúre, vypovedal pred NAKO, vypovedal, vypovedal na súdoch proti Jankovskej. I takú silu mala ako štátna tajomnička, že ho zlomila, aby vypovedal v jej prospekt, aby si zachránila svoju moc a postavenie štátnej tajomničky. Ak by on vtedy nepodláhol tým, že ho donútili, tak ona by už vtedy musela skončiť v roku 2018. Ale ona zmobilizovala všetky sily policajtov, aby mňa uväznili v roku 2018. Mňa chceli trikrát zatvoriť. Trikrát. S Annou Žedeniovou. Anna Žedeniová je manželka prokurátora, okresnej prokurátore v Trnčine, tá, ktorá je teraz v súčasnosti obvinená a zároveň je v CPZ, že e, dala sfalšované záznamy, e, robila podvody na to, aby ma uväznili už behom štyroch rokov trikrát spolu s Jankovskou. Oni sa priznávajú, aj na súde povedala, že sú veľmi dobré kamarátky, priateľky. Čiže toto je zločinecký gang v mene štátu, lebo oni zastupovali štát. Tento... Rozhoduje sa o tom, či títo aktéry budú vzati do väzby na Trenčianskom okresnom súde. To je ten súd, ktorého bola Monika Jankovská predsedníčkou. Vy veríte v verdikt, ktorý bude v súlade s právom? No, to je dobrá otázka preto, lebo toto je bašta. Ak chce uh, vyslať jasný signál aj okresný súd v Trenčine, tak jednoznačne, je dostatok dôkazov na to, aby aj jeden policajt, pán Žáčik, Peter Vasko, Anna Žedeňová boli vzatí do väzby. Splňajú všetky predpoklady, lebo dlhodobo, organizované a spoločne sa podielali na tomto zločine a mám pocit, že to ovplyvanie svetka Michala Vidu a ostatné tam je mi viacero dôkazov, že by mohli páchať tú trestnú činnosť e, i na mne. Ja, ako mne stále každý deň možno hrozí nebezpečie, preto lebo e, na okresnom súde mali pomocné ruky priamo od sudcov. Čiže uvidíme. Je, trošku sa tam zmenil, zmenil systém, ale malinko. Tí sudcovia sú tam. Veď zoberme si to, že predposlednú obnovu konania robil pán Michal Fiala, sudca, ktorý pred dvoma mesiacmi e, som zistil v uznesení, že bol on sám sa cítil zaujato, to, pretože mal pomer k Jankovskej a taký, že, že sa spolu kamarátili s jej deťmi, že sa hrávali, že chodili navštevovali a on rozhodoval v tretej obnove konania, ktorú mi nepustil ani dôkazy, dôkazy jednoducho nepripustil. To znamená, že títo sudcovia asi 60 alebo 70 tých sudcov priamo vedeli o trestnej činnosti Moniky Jankovskej a jej komplicov, ale nekonali. Čiže pre mňa sú závadové osoby. Tak som zvedavý, akým spôsobom rozhodne teraz okresný súd v Trenčine. Potom do toho musí vstúpiť ministerka Kolikova. Preto, lebo taktiež krajský súd sa vo vzťahu k Jankovskej dávno už vyučil. Ak toto bude pokračovať ďalej, tak nemáme nádej na spravodlivé Slovensko a na spravodlivú justíciu. Súdnictvo je v rozklade totálnom. Práve spomínali ste novú ministerku Mariu Kolikovu, ktorá sa snaží pripraviť reformu súdnictva. Ako to hodnotíte? Skôr pozitívne, negatívne? E, mohlo by to pomôcť k očiste súdnictva, nakoľko vy s týmto máte celkom slušné skúsenosti? Ja fandím e, pani ministerke preto, lebo e, sa pustila s vysúkanými rukávmi. E, navyše e, bola kolegyňou druhou štátnou tajomničkou počas ministerky Žitňanskej v čase Ficovej vlády. Čiže aj ona de facto niektoré veci vedela, preto, preto sa nestotožňovala s, s pani Jankovskou, tam bol ten rozpor. Čiže ja jej verím. A tie opatrenia, ktoré teraz robí v rámci reformu justície, sú veľmi dobre nastavené. Ja držím, držím peste, aby, aby také niečo bolo. Či to je bestresnosť, sudcov, aby jednoducho boli stihateľní, potrestaní, takisto, čo čo sa týka majetkových pomerov, takisto toho prikrmovania, lebo to, to všetko sú trestné činy, korupcie to ne, ani nehovoriac, a s tým, že jednoducho by e, súdnictvo malo byť také čisté, odpolitizované, ale zároveň by malo mať svoje, e, svoje odapozet, že jednoducho má svoje hranice a nemôžu používať svoj volu. Jednoducho to rozhodnutie, ktoré, ktoré oni, oni urobia, sú v rámci zákona. Ale tu si robia sudcovia, čo chcú. Ona to presne pomenovala. Vy ste hovorili, že súdnictvo nemá byť spolitizované, ale súdnictvo už aj v dnešnej dobe má pomerne veľkú ako to nazvať, samozprávu. E, bola toto chyba? Mal, mal, malo, by, malo by mať ministerstvo alebo vláda alebo nejaký iný orgán na tých sudcov väčší dosah? E, nie. V žiadnom prípade vláda, nikto by nemal mať dosah na, na súdcov. Tam je súdna rada, to, to má presne s, svoju špecializáciu, absolútne súdnictvo by malo byť samostatné. Lebo rozumiete, aj teraz je tam tá veľká miera yeah. samostatnosti. Hmm. V súčasnosti možno už áno, ale predtým to takto nebolo. Nebolo to preto, lebo bolo to akože na oči, že to malo tak byť, ale nebolo. Jednoducho sa robilo na príkaze. Jednoducho aj Monika Jankovská ako štátna tajomnička, vstupovala do rozhodnutí. Ja keď dostávam informácie do všetkých mojich rozhodnutí Ale asi nie je tou oficiálnou cestou. Neoficiálnou, áno. jasné, že Čiže na papieri Čiže... niečo vyzerá dobre, ale v skutočnosti... V skutočnosti to... realita bola úplne iná. Jankovská, nielen v mojich prípadoch. Ja odkedy uh, bojujem, za spravodlivosť, tak množstvo ľudí mi obdobné prípady a nemajú silu, tí ľudia mi píšu, prosím vás, pomôžte mi, pomôžte. Preto som založil teda aj asociáciu za právny štát a chcem teda ísť aj premiérovi, chcem ísť aj za, za ministrom, jednoducho, aby sme podali pomocnú ruku týmto obeťam, ktorí sú už aj psychicky na dne. Tí ľudia jednoducho nedokážu, oni sa nedokážu brániť, nemajú finančné prostriedky. Totiž tu je ešte aj taká vec, že jednoducho advokáti sa podielajú na páchaní trestnej činnosti tým, že tie obete, ktoré, sú, ktoré potrebujú pomoc, tak e, niektorí advokáti toto zneužívajú a ešte tie obete dokážu vycúcať od peňazí a nepomôžu im. Oni ich de facto dokonca spolčia, e, s z druhou stranou, alebo aj to, e, ako som sa to až aj za, za, tých rodičov vymanzaných detí. To isté, to je obdobné. To je sami, a Vláde musíme vyslať signál, že chceme bojovať aj my občania, ktorí sme, cez rôzne asociácie alebo tak, aby sme im podávali presne tieto údaje, ktoré, ktoré sú a ktoré jednoducho súdy kryjú. Malo to cenu, alebo má to ešte cenu pre vás stále bojovať, keby ste sa mohli vrátiť do toho obdobia spred 20 rokov? Nebolo by pre váš život jednoduchšie, keby ste tu Fatimu im takto odovzdali? A ja s týmto pasujem. Či by som, sa, či by som si... A nehovorím, zničil, že to je správne, ale len z hľadiska vášho života, života vašej rodiny. Ubyžil som svoje rodine tým, že som bojoval preto, lebo som myslel niekde inde. Kokrát mi žena povie, prestaň, už nerozmýšľa, ale musel som, lebo ma to... Kedy si som sa musel skrývať, potom následne som sa musel pred mafiou skrývať, potom pred policajtami, ktorí som čakal, že každý mi zabúchajú za dvere, kedy ma zoberú. Dokonca, keď som išiel na pojednávanie, sám uh, pán, pán, predsedajúci vo veci Jankovskej, kde som, od, obvinený, a otral, obžalovaný poslal komando na, na mňa ráno, aby, som, aby ma psychicky zničili, že ráno zabuchali na dvere a pritom som išiel na pojednávanie. To sú, to sú taký teror, ktorý nikto nevie, čo som musel prežiť. Tak neviem, energiu mi to vzalo a som na to akože psychicky OK, ale som stratil veľa rokov s tým, že som my deti vyrastali a mohol som sa s nimi máznať, mohol som všetko a ja som bol stále terorizovaný. Musel som stále vypisovať. Mojich podaní na generálnej prokuratúre, na, na ministerstva, na, rôznym, rôznym politikom, všetkým, kde som hľadal podporu a kde som pomohol, tak nikto mi skoro nepomohol a to mi zabralo veľa síl a energie. Áno, zachránil som si zachránil som majetok, ale majetok si nezoberiem do hrodu. Troha nemá vrecka. A ja jednoducho som prišiel o, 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 život taký plnohodnotný, ako by som mohol mať. A to isté je moja rodina. Čiže asi by som veľmi zvážil, či by som do toho ešte raz išiel. Tie peniaze nestoja za to. A mohol som sa vystaviť, že ma mohli dávno zlikvidovať. A myslím, že aj banujú tí ľudia, ktorí sú v tom, že už dávno, takí ako ja, veľa takých padlo. Stratili sa. Ja mám tu aspoň tú výhodu, že žijem. Ale teší ma, že ľudia mi píšu, že vďaka mne majú silu bojovať aj oni a vydržať a to ma naplňa. Čiže tí ľudia mi dávajú jasný signál, že to, čo robím, je správne. A moja rodina mi to musí odpustiť, ale to je pre ostatných. A preto pôjdem ďalej a pôjdem ďalej aj voči ostatným súdcom, ktorí napomáhali Jankovskej a pôjdem krúto po nich, dokedy sa to nevyčistí. Vy niektoré informácie tohto charakteru už aj priebežne zverejňujete na sociálnej sieti. Máte pocit, že teraz sa to začína otáčať, že... A mám pocit, ľudia sú trošku, trošku akože skeptickí, že nová vláda, ale to sa nedá. A ja, by, aj ja som si to kedysi predstavoval, a pani elitná advokátka, pani Mišiková im povedala, on buďte trpezliví, musíte, vy to, čo sa stalo za 15 rokov, tak nedáte dokopy. Čiže aj tá vláda robí, robí opatrňa. Oni to nemajú jednoduché, to, to je veľmi, veľmi náročné. Ja si myslím, že sme postupili, aj keď sa to ľuďom nezdá, veľmi ďaleko. A verím tomu, že dosiahneme svojim úsilím a svojou trpezlivosťou o mnoho viacej a dosiahneme to, že tá spravodlivosť na Slovensku bude existovať. A ja tomu verím. Uvidíme, aký vyšle signál aj okresný súd v Trenčine, kde je bašta korupcie, bašta tých e, najskorupovanejších sudcov, si myslím, lebo tam vyrastla oteľ Jankovská. Teraz rozhodujú o komplicoch Jankovskej. Budeme vidieť. Veď to je paradox, že prokurátorka, teda respektíve uh, manželka prokurátora okresnej prokurátu pani Ždeniová uh, je obvinená a bude rozhodovať o, o, o nej prokurátora či to je krajská, kde ona má takisto kontakty, a akým spôsobom bude nakladať s tým uh, obvinením. bude rozhodovať soud. kolega jej presne, presne. Tak toto, ta, taká Takáto je väzba a teda to je veľmi aj citlivé, ja to chápem ale potom to mali dať mimo pôsobnosť. Preto, lebo ak sa prokurátori e, cítia zaujať sudcovia, tak mali rozhodovať niekde úplne inde. Ale sú tu už aj medzi tým vymenení sudcovia, noví, nová generácia, ktorá chce nastoliť jasný signál, aj čistý vietor do plachiet, že jednoducho preč s korumpovanými sudc, sudcami. Na záver každej debaty diskusného klubu majú naši hostia možnosť odkázať divakom čokoľvek, čo uznajú závodné. Vy ste už teda veľa vecí povedali, ale samozrejme držíme to, takže nech sa páči. Takže ja všetkým prajem, aby mali silu aj oni takí podobní, ktorí som aj ja v takých problémoch, aby mali silu vydržať, zabojovali, držali mi peste, aby sme to ustáli a vyslali signál, že to Slovensko bude čisté a jasné. Ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem.